Pán Ježiš, kým dával ten hmotný chlieb, išli za ním. Jak povedal, ponúkol Božie slovo, hovorí, nielen z chleba žije človek, ale z každého slova, ktorá vychádza z Božích úst. Ponúkol Božie slovo. Už sa preriedili tie masy. A jak ponúkol Eucharistiu, všetko zdymilo. No a? Kufa nepotrebuje byť populárny, ale užitočný. Ježiš nechcel popularitu. On by si ich udržal. Ešte raz rozmnoží chleby. A bez tých piatich chlebov. A bez dvoch ryb. On to nestal. On priklincoval. Kto je moje telo a pije moju krv, má v sebe večný život. A ešte raz negatívne. Kto nebude jesť moje telo a nebude piť moju krv, nebude mať v sebe večný život. Pozitívne. A ja ho skresím posledný deň jeho života. Moje telo je opravdivý pokrm a moja krv je opravdivý nápoj. Aby to nikto neskrutil, že to obrazné. Čo povedali? Tvrdá je to reč. Prečo tvrdá? No, proti zmyslom. Tu, keď kňaz premení chlieb a víno, keď premením chlieb, hostiu, po premenení cesne, je hrubšia? Tenšia? Väčšia? Menšia? Ťažšia? Ľahšia? Svetlejšia? Tmavšia? A opýtam sa deti, čo sa zmenilo? A deti, nič. A u dospelých povieme, zmenila sa podstata. Ja to deťom vysvetľujem tak, hľadám, kto by mohol byť minister obrany a poviem, ten Peťov syn, aj by bol dobrý, príde tu, hej, poď Peťo tu, nech ťa vidia, poď, poď. Otcem. No, a hľadám, kto by mohol byť minister obrany? Ja poviem, tento tu chlap. Zjednoduším to, ono to tak jednoduché nie je, ale zjednoduším. Som prezident, položím mu ruku, menujem ťa ministrom obrany. Čo sa zmenilo? Vykrutilo mu to nos? Farba očí sa zmenili? Vypadli mu vlasy? Nič. Je to ten istý chlapec? A predsa nie je ten istý. Čo to je? Najsilnejší muž na Slovensku. Velí všetkým vojakom. V čase vojny najsilnejší muž. Aha, zmenila sa podstata. Príde domov ku mamke. Mamka, vieš čo? Ten farár ma zobral. Ja som minister obrany. Hej. No, na vonok sa nezmenilo nič. Ale zmenila sa jeho podstata. Ďakujem, si odvážny. Možno ty ministrom budeš raz. Toto sa robí tu. Kňaz mení podstatu. Keď to povie teologicky, akcidenti sa nemenia, aký, aká, aké, rovnako hrubý, rovnako ťažký, rovnako, to sa nemení. Ale mení sa podstata. Kto, čo? Predtým to bol obyčajný slabý chlapec, teraz najsilnejší chlap na Slovensku, minister. Predtým obyčajný chlieb a po premenení najsilnejšia bytosť vo vesmíre. Toto sa robí tu. No a prečo je to také tvrdé? No pretože keď chcem prijať tento chlieb, tak ako to hovorí Ježiš, ja musím proti zmyslom, zmysly mi hovoria, to je ten istý chlieb. Ale viera má iný pohľad. To nie je ten istý chlieb. Dakto ukradne jablko, také isté červené, a takto dopestuje jablko. Povedz, zjesť to jablko. Nezjem. Prečo? Nezjem ho. Povedz, ten kufa nie je normálny. Potrebuje vitamíny. A toto jablko? Zjem. A to je jedno, nie? Nie je jedno. To je ukradnuté a toto je dopestované. To nie je jedno. Navonok je to jedno, nie? Hoci ktoré. Hej. Čo sa deje tu? Keď to teologovia povedia, prepodstatnenie, mení sa podstata. Z obyčajného chleba najsilnejšia bytosť. A kto je moje telo, má v sebe večný život. Nebude mať, má v sebe večný život. V tom prebývam ja a on prebýva vo mne a ja som večný a preto máš v sebe večný život. Má v sebe večný život. No a je to tvrdé preto, lebo musím proti zmyslom. Po druhé, keď chcem prijať Eucharistiu, ja musím predtým na spoveď.
No a keď chcem ísť na spoveď, ja pyšný, nafúkaný muž, hlava, a som tak pourážal ženu, ja sa musím s ňou zmieriť. Ty, to je tvrdé dokelu. Ja sa mám pokoriť teraz? Áno, ty, aj keď som silnejší. Keď nemáš pravdu, pokor sa. Odprosť ju, prepáč, odpusť, alebo svojim životom dám najavo tej žene, tým deťom, ublížil som. Preto je to tvrdé. To je tvrdá reč. Preto. A teraz mám konať, jak Ježiš. To je najtvrdšie. Chcem ešte povedať to, že som hovoril o tom eucharistickom chlebe, aby mi neušla myšlienka. Veci hmotné dokážeš robiť, keď budeš jesť hmotný chlieb. Pôjdeš do lesa a povieš, ja jesť nemusím. Do obeda rúbeš, po obede sa motá hlava a ku večeru ti vypadne sekera z ruky, lebo si nejedol, nepríjmal pokrm. Presne to isté je pre dušu. Ak nebudeš príjmať tento pokrm, ktorý nám v dnešnom evaníliu ponúka Kristus, ak nebudeš jesť moje telo a piť moju krv, nevydržíš nadprirodzenú lásku. Nevydržíš ju dlho robiť. Prirodzenú vydržíš, ale nadprirodzenú nevydržíš. Keď ťa budú ponižovať, potupovať a ty nebudeš príjmať ten pokrm, vzdáš to. Keď ťa žena bude tupiť, znevažovať, syn neposlúcha, dceru bude proti tebe stávať, nevydržíš, vzdáš to. Ak budeš jesť tento pokrm, vydržíš.